Dobrý deň. Volám sa Peter. V tomto videonávode vám ukážem, ako jednoducho vystavíme faktúru v aplikácii Link. V hlavnom menu zvolíme možnosť účtovníctvo. A následne klikneme na možnosť Nové. Na novej stránke v agende Nové klikneme na tlačidlo Nový záznam. Zobrazí sa nám formulár, kde ako prvé vyberieme, aký typ dokumentu chceme vytvoriť. Prednastaveným typom je vydaná faktúra. Vyberieme číselný rad zo zoznamu. Návod, ako vytvoriť číselný rad k dokladom si môžete pozrieť vo videonávode pod názvom Nastavenie číslovania dokumentov. Vo faktúre môžeme uviesť číslo zmluvy alebo objednávky. A tiež aj dátum jej platnosti. Číslo faktúry bude vložené na základe zvoleného číselného radu automaticky po jej uložení. Pre vyplnenie slovenského obchodného partnera stačí uviesť jeho IČO alebo obchodný názov a potvrdiť výber zo zoznamu. Ostatné údaje budú vyplnené automaticky. Po vytvorení je faktúru možné odoslať na e-mail odberateľovi priamo z aplikácie. Stačí, ak v tomto poli vyplníte požadované e-mailové adresy. Upravíme dátumy na faktúre podľa potreby. Vyberieme bankový účet, ktorý chceme uviesť na faktúre. Zoznam účtov tvorí bankové účty, ktoré má vaša účtovná spoločnosť uložené v účtovnom programe Pohoda. Ak je variabilný symbol totožný s číslom faktúry, pole necháme prázdne. Variabilný symbol bude doplnený automaticky po jej uložení. V nasledujúcom kroku vyplníme text a položky faktúry. Hlavný text môžeme nechať nezmenený alebo ho zmeníme podľa potreby. Uvedieme text položky. Ak je potrebné, vyplníme poznámku. V poslednom riadku uvedieme hodnoty položky. Údaje o predkontácii a členení vyplňame, respektíve zmeníme až po dohode s účtovníkom. V opačnom prípade ich necháme bez zmeny. Faktúre môžeme podľa potreby priradiť stredisko, činnosť alebo zákazku. Tieto informácie nie sú povinné a nezobrazujú sa ani na vygenerovanej faktúre. Ak je to potrebné, vieme si ľubovoľne pridávať alebo odoberať položky faktúry. Pole poznámka využijeme v prípade, že na faktúru potrebujeme uviesť odberateľovi konkrétnu poznámku. V prípade, ak spolu s faktúrou potrebujeme odoslať dokument ako prílohu, využijeme možnosť nahrať súbory. Po vyplnení všetkých potrebných údajov faktúru uložíme kliknutím na tlačidlo Uložiť. Vytvorenú faktúru vieme následne kopírovať, upraviť alebo vymazať. Ale aj zvoliť jazyk, v akom chceme vygenerovať PDF faktúry alebo odoslať e-mail. Faktúru môžeme stiahnuť vo formáte PDF alebo ju priamo odoslať odberateľovi. Podľa potreby upravíme text e-mailu a klikneme na tlačidlo Odoslať. Verím, že pre vás tieto informácie boli užitočné a vytvorenie faktúry v našej aplikácii bude pre vás hračkou. Dovidenia pri ďalšom videonávode.